A ideš bombou. A bomby! Počkaj, niečo ja neskúšam. To vôbec. Ty koko, tá moja ručná brzda. Počkaj, málo úhol. Malý úhol. Spotreba do piče 2 litrov. To vôbec. Vôbec. Nechce sa mu. Vôbec. To vôbec. Ale toto sa mu chce možno. Čo? Aj. Počkaj. Vôbec, ty. Toto je doma čas. Ale takto by bola jeba ešte, vieš. Aj, spojka, ty. Je to koko ten bol. Pozri čo robí ten bol. Stačí ti, je to vopšoust. Daj mi kúrime potom. No nič, ideme. Ježiš, však to sú moje gumy, ja som